počúvaní Slobodného vysielaču a Radiožurnálu kritického myslenia. Po minulej ľahšej téme dnes budeme mať tému návisosť aktuálnu a závažnú, a to je vyšetrovanie očkovania a COVID totality, ktorá v podstate poznačila veľa ľudí zdravotne. A na túto tému budeme mať dnes priam excelentnú medzinárodnú zostavu. Prvou hostkou z Čiech bude pani Petra Redová, zdravotná sestra, ktorá od začiatku kritizovala tlak na očkovanie a COVID totalitu. Dobrý večer, pani Redová, ja vás vítam. Já vás zdravím, děkuju za pozvání. Druhý host z Čiech je doktor Ctirad Musil, ktorý bol primár na nemocnici, kde za jeho postoj ku covidu musel odstúpiť zo svojej pozície. Ctirad, ja ťa zdravím a vítam ťa na linke Slobodného vysielača. Dobrý večer, vítám posluchače. Jenom bych připomněl, nejsem z Čech, jsem z Moravy a Čechy zanikly 1.1.1949 jako země. Takže buď Česká republika, anebo pokud budeme nazývat historické země, tak pak pocházím z Moravy. Dobre, tak Moravák Ctirad nás to upresnil. No a teraz pre Slovákov hostia veľmi známeho, nemusím to meno dvakrát predstavovať, je to náš známy pán doktor Peter Lipták, ktorý sa vyjadroval k šialenstvu, ktoré sa doprevádzalo COVID-19 do začiatku. A ja vás, pán doktor, vítam na linke. Dobrý večer všetkým poslucháčom a teším sa na rozhovor so svojimi priateľmi z Čiech. No, hostia sú predstavení, téma je široká. Dnes budeme mať možnosť, pretože máme troch zaujímavých hostí, byť až do 20. A tak začíname hneď takou ostrou otázkou na všetkých troch hostí. V podstate ten COVID-19 nám na médiá vykreslovali ako niečo strašné, vražebné, ako niečo, kde ľudia umierajú takou rýchlosťou, že nestíhajú mrazace boxy v pohrebných službách a nestíhajú pohrebné služby. Potom sa teda začalo očkovať. Na Slovensku viac ako 50% ľudí sa nedalo zaočkovať. A tí, čo sa mnohí dali, tak v podstate chytili COVID aj po druhom alebo treťom očkovaní znova. To znamená, evidentne sa ukázalo, že tá vakcína nie je účinná. A preto sa vás pýtam, a to sa pýta veľa poslucháčov, kde teda ten COVID zmizol, kde sa vypátila tak vražedná smrteľná choroba, keď zrazu o ňom nepočujeme. Neviem, kto teda chce začať prvý, koho táto otázka najviac oslovila? Tak pokud bych mohl, tak bych se přihlásil o slovo, pokud tedy slyšel jsem, že ostatní mlčí. Jak sa páči? On ten COVID ani nezmizel, ani nezesílil, ani nezeslábl. Ono se mu prostě přestalo věnovat pozornost. Stačí se podívat, samozřejmě budu uvádět statistiky České republiky, protože je znám nejlépe. Když se podíváme na statistiky, jak se COVID vyvíjel, tam nějaké ty vlny, jak přicházel, odcházel, tak zjistíme, že ona byla taky jedna vlna na konci roku 2022, a které se nikdo nijak nevěnoval. Vůbec nijak. Naprosto zmizela z pozornosti, přestože ten počet nemocných byl srovnatelný s těmi předchozími vlnami. Důvod byl jednoduchý. Přišla válka na Ukrajině a v případě, že by byla znovu politika covidových opatření, tak by se nemohli přijímat imigranti ze zahraničí. A ve chvíli, když tedy jiný důvod přerazil ty antikovidová opatření, nebo covidová opatření, tak se o covidu nemluvilo, nedělali si žádná opatření a v tu chvíli prostě ten covid nikdo nevnímal, ale on tady samozřejmě byl a projevy, které my přisuzujeme covidu,
nějakou úmrtnost, následky ve společnosti, tak se ukazuje, že jsou ve skutečnosti následky těch opatření, nikoli v onemocnění covidu jako takového. No dobre, ale a kde sú potom tí mŕtvi, o ktorých nás médiá informovali? Boli tie zábery, jak ľudia ležia prikrytí plachtami a mraziace boxy sú plné, alebo teda chladiace a či to nebola pravda teda? Já jsem se už v průběhu covidu vyjadřoval k tomu, jak je to vlastně s tou úmrtností. Úmrtnost skutečně narůstala v průběhu těch období epidemie, stejně jako narůstá i v průběhu chřipkových epidemií. Problém je v tom, že pokud nemocnice uzavřete, vystavíte lidi extrémnímu stresu, donutíte je k nepřirozenému chování, tak vám naroste úmrtnost. Já jsem poukazoval tenkrát v roce 2020 na statistikách, že nárůst úmrtnosti byl tvořen v některých obdobích pouze méně než z poloviny covidem a víc jak polovinu toho nárůstu tvořily ostatní choroby. No a teďka je na těch, kteří ty opatření dělali, aby vysvětlili, jak je možné, že v průběhu covidu nám narůstala úmrtnost úplně na všechno. Nejenom na covid, úplně na všechno. Včetně lidí, kteří covid vůbec neměli. Jo, a já tvrdím, že je to způsobeno těmi opatřeními. Ve chvíli, když máte nemocné lidi, myslím přirozeně nemocné lidi, protože jsme samozřejmě populace, která bohužel je velmi stará, a těm lidem zamezíte chodit na lékařské kontroly, zamezíte jim pohybovat se venku, žít normální život, chránit je před stresem, tak pokud toto všechno jim vezmete, no tak samozřejmě oni začnou umírat. Pokud člověka, kterému je 80 let a samozřejmě přirozeně mu už hrozí smrt z důvodu jeho věku, tak pokud ho uzavřete do uzavřeného prostoru, nasadíte mu roušku, tím pádem mu omezujete dýchání, teď samozřejmě ho vystavíte stresu, držíte ho v každodenním stresu, on vylučuje ten člověk samozřejmě kortikoidy jsou sami o sobě imunosupresivní, no tak ten člověk umře na to první, co zrovna chytne a je úplně jedno, jestli je to covid, chřipka nebo cokoliv jiného. Zabije ho prostě první zápal plic, který půjde okolo. A tady toto jsme viděli tenkrát na těch statistikách, že ti lidé umírali zvýšeně na úplně cokoliv. Ve chvíli, tady byla ta vlna, která byla právě na přelomu roku 22 až 23, tak se tady toto nepřidávalo. Takže v tu chvíli to, co nám ukazovali v televizi rok před nebo 2 roky předtím, tak se nekonalo. Jednoduše proto, že tady nebyly ty opatření. Jinak samozřejmě je potřeba si uvědomit, že to, co ukazovali novináři v televizi, tak je zejména jejich potřeba prodat své zprávy. Každý samozřejmě chodíme do nějaké práce a potřebujeme v ní vydělávat, no a děláme to, co nás živí. Takže jestliže novináře živí bombastické zprávy, tak asi není tak těžké pochopit, že čím víc bombastických zpráv vymyslí, tím větší plat dostane. To je třeba mít na paměti, pokud hodnotíme zprávy z jakékoliv doby. Áno, rozumiem. Pani Rejdová, vy ste zdravotná sestra, vy a vaše kolegyne, vy ste boli vlastne v tej prvej línii, kedy ste prichádzali do kontaktu s tými pacientami, museli ste sa o nich starať. Ako to teda bolo s tým covidom? Bol taký nebezpečný, umierali vám tí ľudia priamo na tých posteliach nemocničných, alebo to nebolo až také? Ako to vnímate? No, já bych se vrátila malinko k tomu, řekl tady pan doktor, on to v podstatě úplně krásně popsal. Tam největším problémem bylo to, že ten covid opravdu dostal ten mediální prostor a těm lidem se vnucovalo, covid rovná se smrt. Takže každý, kdo prostě dostane covid, zemře a na tom to bylo hodně drženo, na tom strachu. Pak samozřejmě to bylo období extrémně náročné, jak z hlediska toho zdravotního, psychického, sociálního, ty lidé byli izolovaní, starší lidé nemohli chodit k rodinám, takže to byly prostě všechny ty aspekty, o kterých tady mluvil pan doktor, ty se na tom podíleli. To je naprosto pravda. Covid zmizel ještě jednu v dobu a to bylo 24.6., kdy vlastně proběhla přes Českou republiku tornáda. A do těch míst najelo spousta lidí. Nikdo nedodržoval žádné rozestupy, roušky, nic a v té době taky covid vymizel. Takže to bylo důkazem toho, že opravdu to, co nám tady předkládají, není až tak pravdivé. Co se týká těch nemocnic, já to můžu zhodnotit pouze z hlediska toho, co jsem slyšela v Česku, ale co jsem viděla v Londýně. Já dlouhodobě pracuji ve Velké Británii a tam to probíhalo trošičku jinak.
Londýn jako takový je kosmopolitní město, takže tam jsou ty rasy velmi mixované a samozřejmě se to projevuje na určitých nemocech a i na těch zdravotních problémech. My, když jsme dostávali, to už bylo někdy koncem prosince roku 1920, tak nějak, tak vlastně jsme dostávali lidi s chřipkami a 20 to bylo, myslím, 20 a 21 se to rozjelo celý, že? Takže tam už jsme dostávali lidi s chřipkami a my v podstatě se ke všem chováme úplně stejně. Pacient, pokud má jakékoliv infekční onemocnění, tak je vlastně v takzvaných izolovaných boxech, kde se ti zdravotníci střídají, mají roušky. Pokud je tam nějaká větší infekce, tak mají větší ochranu. A naši doktoři tenkrát říkali, že to je prostě nějaký druh běžné chřipky do té doby, než samozřejmě jsme měli problémy s ventilací těch pacientů. Oni se zhoršovali docela rychle a co bylo zajímavé u toho covidu, ale hlavně u míšených lidí, to znamená Španělé, Italové, Černoši, tak tam se nám dost často objevovaly takzvané trombózy, kdy nám vlastně bylo vidět i na tom CTčku, že nám tam infarktují určité orgány, na té kůži se dělají takový pavouci. Já jsem potom tyhle informace, když jsem se po nich píděla, tak jsem je našla i z Německa a některé i v menších Itálii, ale tady jako v Česku se o tom moc nepsalo, vůbec to nikdo nebral v potaz, ale já si myslím, že to tím, že nejsme tak kosmopolitní země, že nemáme prostě ty jiné národnosti v takové míře, jako je ten Londýn. Pravda je taková, že ti lidé se nám velmi rychle zhoršovali a pro nás jako pro zdravotníky je vždycky ventilace až poslední krok. Vždycky se na té jípce snažíme udělat všechno pro to, abychom toho pacienta zaintubovat nemuseli, protože tím, že ho dostanete na ventilátor, musíte ho uspat, pak je tam prostě rychlejší riziko infekce, jsou s tím problémy. Takže když už jsme všechny možnosti vyčerpali, tak pacient se opravdu zaintuboval a pak jsme bojovali s těmi takzvanými démony. Hodně pacientů končilo na maximálním kyslíku, což já jsem viděla i tady v České republice, ale pro mě jako pro zdravotníka, člověka, který má nějakou zkušenost a vystudoval neurovědu a stejně tak naši lékaři, tak jsme věděli, že pacient prostě nesmí dlouhodobě zůstat na 100% kyslíku. Takže jakmile jsme se dostávali k hranici nějakých 80%, tak jsme ty pacienty dávali do takzvané prone pozice, kdy vlastně jsme je otáčeli na břicho a ventilovali se vlastně na břiše, takže to se ventilovali dozad. A to se ukazovalo být velmi efektivní. Když jsem ale porovnávala zpětně potom příjem propuštění, my jsme samozřejmě vytvářeli další postele a zípky, kde máme takzvané neventilované pacienty, se udělala jípka s ventilovanými pacienty, rozšířilo se to prostě na 35 lůžek, kde normálně jich máte 10 a pak máte ty neventilované, tak je pravda, že ten příjem byl vyšší, ale když jsme se pak dívali na statistiky zpětně, tak ono to zase takovej nárůst oproti jiným obdobím jako nebylo. Takže to bylo tak hodně mediálně spíše zmanipulované. Tam samozřejmě se nevytvářely ty falešné postele, tak jak se tady vytvářely, čehož jsem byla i svědkem v České republice, protože když byl člověk covid pozitivní, tak samozřejmě pojišťovny platili víc, takže se i lidé, kteří neměli covid, dávali do kontaktu s covidem, pak byli považováni za covidoví a vytvářela se další panika a umělý nárůst. U nás samozřejmě ty lidé se točili velmi rychle a ta úmrtnost tam byla, ale zase, když jsme to vzali za ten celý rok a za to období a brali jsme to statisticky, protože neurochirurgie je místo, kde ty lidi se točí opravdu velmi rychle, tak zase takovéto úmrtí jako velký nárůst tam nebyl. Ale já bych řekla, že tady primárně selhala primární péče v České republice, jo? Že obvoďáci přestali léčit, byli na telefonu, léčbu vlastně převzali politici, ti určovali, kdo bude léčit, jak se bude léčit, pak vlastně nastala taková ta diskriminace těch neočkovaných, kterým se odmítala i ta péče. Já sama jsem zažila, že mně bylo řečeno, že nesmím do budovy, pokud teda odmítám být očkovaná, že si počkám, až na mě přijde řada. Takže on se tady potom vytvářel uměle i nátlak na ty lidi a myslím si, že to byl další stresový faktor, protože doktor vám řekne, vemte si Paralen, když vám bude hůř, tak se mi třeba za 3 dny ozvěte, ale už vám zpětně nevolal, aby zjistili, jak vám je, jestli náhodou nenasedla bakteriální infekce, jestli náhodou nepotřebujete antibiotika. A tady já vnímám to primární selhání, které bohužel pokračuje i nadále, protože od toho covidu ta péče obvodních lékařů se fakt zhoršila a celkový ten zájem o pacienta poklesl. Jo, to zdravotnictví se stalo prostě takovým biznisem, což je špatně, protože zdravotnictví nikdy není obor,
kde by vlastně se měl těžit biznis a z čeho by se měly těžit peníze. To je vlastně služba lidu a to tady u nás krachlo. Áno, spomínali ste obvodných lekárov, no pán doktor Lipták je známy obvodný lekár. Pán Lipták, okrem toho, bojoval proti tomu šialenstvu, čo ste tu teraz aj vy spomínali. Som k tomu teda sám povedal, jak som bojoval proti tomu šialenstvu, tak predovšetkým vlastne ako na začiatku na Slovensku sa prejavil celkom pomerne triezvy postoj všeobecných lekárov a vlastne v rámci nejakého takého výboru našej odbornej spoločnosti sme vydali také varovanie, lebo sme si spomenuli na ebolu a ebola dopadla podobne ako COVID a následne ebola bola vyhodnotená VHO o nejaký rok, dva, v tom zmysle, že opatrenia proti ebole zabili viac ľudí ako ebola. Takže my sme už hneď na začiatku vydali také varovanie, aby opatrenia proti covidu nezabili viac ľudí ako covid sám. A teraz vychádzali sme vlastne z toho, a ja som na to veľmi ako jednoznačne upozorňoval, že celé je to vlastne také zvláštne, že síce ten COVID tých ľudí zabíja, je to nejaké nové ako keby ochorenie, ale najväčší problém je ten, že ako sa to vyhodnocuje, že či to vôbec je epidémia, pandémia, pretože veľmi bolo zvláštne, že sa zmenil sa úplne spôsob ako keby zaraďovania ľudí do tej kategórie chorých, že nemusel to byť pacient, ktorý je klinicky chorý, úplne stačilo, keď bol pozitívne testovaný. Už v tej dobe na začiatku bolo známe, boli o tom rôzne publikácie, že tie testy majú validitu zhruba 10%. A z toho potom vyplývalo aj to, že vôbec, čo to bola za epidémia a pandémia, keď sa možno vyhlasovalo, že ja neviem, je nejakých 100-200 chorí, akože že povedzme, že sa vyhlasovalo, že je 1500 akože pozitívne testovaných na 100 000 obyvateľov, ale keď si to prepočítame tým testom, tak deleno 10, tak ich bolo možno 100 na 100 000 obyvateľov a to na žiadnu epidémiu, pandémiu nestačí. Čiže vlastne bolo tu množstvo takýchto čudností na začiatku, že vyvolával sa strach a pritom neboli tu tie čísla, ktoré by to zdôvodňovali a to bolo hneď na začiatku. Čiže vlastne toto bolo také, by som povedal, veľmi dôležité a aj teraz je to dôležité uvedomiť si, ako to bolo vlastne s covidom od začiatku. Ďalšia dôležitá vec, čo aj už pani Redová spomenula, a teda ako týka sa to mňa ako všeobecného lekára, že v Čechách, ale aj inde vo svete, aj my na Slovensku, my sme vlastne dostali odborné usmernenie, že nesmieme pacientov príjmať v ambulanciách, nesmieme ich proste liečiť, len telefonovať, čo je absolútny nezmysel. Vlastne vo mne to vzbudilo vtedy naozaj veľký odpor. A ja som bol lekár, ktorý poskytoval počas celého covidu štandardnú starostlivosť. To znamená, mal som otvorenú ambulanciu, preruškovaných, neruškovaných, testovaných, netestovaných, to bolo úplne jedno. Všetci moji pacienti ku mne mohli prísť. Ja som chodil k ním na návštevy, liečil som COVID v domácom prostredí, s tým kyslíkom som si obstaral niekoľko tých koncentrátorov kyslíka a vlastne som pacientom, keď mali hyposaturáciu, tak som im v domácom prostredí poskytol ten kyslík a držal som ich nad 90, aby nemuseli ísť do nemocnice. Vlastne mám ešte na starosti 8 domov dôchodcov, čiže tam som, dá sa povedať, mal také ako keby svoje lôžkové oddelenia a napríklad v jednom domove som mal
zo 100 ľudí 90 ochorelo. To boli pacienti v priemernom veku 86 rokov, multimorbidní, ležiaci a tak ďalej. Čiže by sa očakávalo, že z nich zomrú niektorí na COVID alebo budú aspoň hospitalizovaní. A v tomto domove sme to včasnou liečbou, čiže to bol ten kľúč k úspechu. Včasná liečba, čiže včasná ambulantná liečba, v tomto prípade je to taká pololôžková starostlivosť, ale včasná. Nasadili sme im proste lieky, to bolo na prelomu, to bola ešte tá varianta alfa, tá najdrastickejšia a vlastne vtedy profesor Berán z Čiech odporúčal izoprinozín a ja som všetkým pacientom nasadil izoprinozín, samozrejme nasadil som im acilpirín alebo fraxiparín, vitamíny a čo bolo veľmi dôležité, kortikoidy sme dávali, pokiaľ bola hyposaturácia s kyslíkom a čo bolo veľmi dôležité, my sme bol tak motivovaný personál opatrovateľov v tomto domove, že tých pacientov neopustil, že sa jednoducho o nich staral, hydratoval, podávali sme podkožné infúzie a tak ďalej. A ani jeden pacient z týchto takmer 90 pacientov v tom veku polymorbidných nemusel byť hospitalizovaný pre COVID a ani jeden nám neumrel. To znamená, ja hneď takto na začiatku som si úplne opravil ako keby svoj dojem o tom, aký je ten COVID smrteľný. Že pokiaľ je tam včasná liečba, a ešte ďalší moment dôležitý bol, že ja som včas nasadzoval antibiotickú liečbu. Ja som dával Sumamed, ja som dával doxycyklín a jednoducho som sa s tým nejak nebavil, že či mal také cerpečko, onaké cerpečko. Jednoducho to sú starí, polymorbidní ľudia, treba nejakým spôsobom včas ich chrániť pred sekundárnou bakteriálnou infekciou a mne sa tento postup veľmi teda osvedčil a teda vo mne to vzbudilo ten dojem, že to vôbec není také smrteľné ochorenie, že prečo u mňa v mojom domove, ktorý je zhodou okolností vedľa infekčnej kliniky pracoviska pána doktora Sabaku, tak prečo v mojom domove nikto ako keby neumrel na COVID a u pána doktora Sabaku to išlo jeden za druhým. Takže vlastne takto nejakým spôsobom som od začiatku ten COVID mal podchytený. Zhodou okolností môj postup zaujal aj ministerstvo zdravotníctva, ktoré hneď zasa kúsok ďalej od toho môjho pracoviska v tomto domove dôchodcov. Čiže prišla ku mňa aj hospitácia z ministerstva, prišiel ku mne taký intervenčný tím, ktorý proste to skúmal, že akým spôsobom postupuje a prečo máme také výsledky, keď všade naokolo zomierali pacienti. No, aj to nejak vyhodnotili, ale mlčali o tom, o mojich výsledkoch, nikde sa to nedostalo, ten akcent na tú včasnú liečbu a čo je dôležité pre domovy dôchodcov, to bolo rozhodujúce, včasnú liečbu, ale aj tú komplexnú sociálnu starostlivosť, to opatrovateľstvo, že tí opatrovatelia neopustili jednoducho tých pacientov, lebo tu na Slovensku sme mali niektoré domovy tiež, kde opatrovatelia jednoducho opustili pacientov, oni pomierali a potom sa to zahladilo tým, že však bol COVID a oni umreli na COVID. Hej? Nie, oni neumreli na COVID, oni umreli na zlyhanie tej sociálnej starostlivosti, samozrejme na zlyhanie sociálnej zdravotnej starostlivosti, lebo do tých domovov nechodil žiadny lekár, nikto tam nebol, no tak samozrejme, že tí starí ľudia poumierali. Takže ja mám takúto skúsenosť hneď od začiatku a myslím si, že keby sa takto nejak podobne pristupovalo ku covidu, tak tak by vlastne ani by sa možno neobjavil, by sa to nerozvinulo, lebo to bolo umelo nafúknuté. Nebola to skutočná pandémia, skutočná epidémia, pretože tie čísla tam jednoducho, ktoré by oprávňovali vyhlásenie hoci len epidémie, tak neboli splnené, pretože vieme, dlhé roky sme vyhlasovali epidémiu chrípky, keď bol splnené kritérium tých 1600-1800 pacientov, chorých ľudí na 100 000 obyvateľov. To znamená chorých, nie pozitívne testovaných.
Takže takto, dáma a páni. Ja to tak počúvam mnohých iných odborníkov a zaujímavé, že vy sa všetci v podstate v tom zhodujete. A mali ste takéto podobné výsledky počas toho covidu. Tak mne prichodí veľmi jednoduchá, krátka otázka, prečo? Prečo zrazu sa takto začalo poviem to politicky liečiť, prečo sa prestal po skoro 70 rokoch dodržiavať Norimberský kódex a iné veci. Prečo to tak bolo? Stírat, ty si na to aj doplatil, pretože ty si bol primár a za tvoj názor, ktorý vyhodnotil systém ako názor nepohodlný, si musel odstúpiť z tej pozície. Ako si to vysvetľuješ? Prečo? Jak ti to vlastne vysvetlili? Tak on mi to hlavně nikdo nijak nevysvětloval. Tam byl tenkrát tlak na mojho zaměstnavatele, kdy soustava šikovně položených otázek nadřízenému samozřejmě jasně dává najevo, že by se měl vyrovnat s neposlušným zaměstnancem. Dneska už se dávno lidé nepronásledují tak jako za Rakouska, Uherska nebo za Hitlera, že by za vámi slídil nějaký tajný policajt. To se děje jenom ve specifických případech. Většinou se dneska sahá k tomu, že se vytvoří tlak na vaše okolí, aby to vaše okolí si vás ušikanovalo samo. No, je to běžná praxe, která se k nám dostává ze světa. To, proč se to tak dělo prostřednictvím hlavně novinářů, je to, že já jsem kromě covidu se samozřejmě vyjadřoval k tomu politickému pozadí. Já jsem tam vysvětloval v tom nejvíce zhlídnutém videu, které se jmenovalo Keci ze špitálu, že vlastně se jedná o ovládání lidí. Jo, že ta epidemie v žádném případě není první, kterou se někdo, samozřejmě těžko říct kdo, protože ono to není jeden člověk, to je celá lobby, ve které v žádném případě nemají všichni navíc stejné zájmy, to se jenom všichni chytili stejné příležitosti, tak prostě těch epidemií, které byly předtím, nebo jiných záležitostí, kterých se dalo využít, tak bylo víc. Akorát se to nepodařilo zatím vytáhnout na tu úroveň. Vzpomeňme si třeba na ptačí chřipku, prasečí chřipku, tenkrát se taky nakupovaly vakcíny, jak se nakupoval, tak a teď mi to vypadlo, ten lék na tu chřipku, jestli mi napoví někdo z spoluřečníků. No to je jedno, tenkrát se to nakupovalo ve velkém množství a očkování se... Prosím? Ivermectin si myslel. Ne, to byl jiný lék, já si vzpomenu potom. Očkování proti chřipce se dávalo hlavně v armádě, mezi obyčejné obyvatelstvo se to nedostalo, ale bylo vidět, že ta snaha udělat nějakou paniku v populaci, ta tady byla už dřív. Osobně se domnívám, že od té doby, co proběhla ta skoro před 20 lety ta vlna tsunami v jihovýchodní Asii, tak se každý rok zkoušelo něco. Ta vlna tsunami byla významná tím, že to bylo vlastně velice na první pohled nepolitické téma. A všimněte si, že se jednalo o jakousi přírodní katastrofu, která měla nějaký význam, ale měla význam v té jihovýchodní Asii, ale v České republice, které se to prakticky netýkalo, tak to bylo hlavní téma zpráv ještě 4 roku poté, co se to událo. A vypadá to, že to byl první pokus na nepolitickém tématu, jak moc se dá manipulovat s lidmi. Bylo to velmi neprůhledné, protože z toho neměl v tu dobu vlastně nikdo žádný ekonomický ani vojenský zisk, ale bylo to jakési testování, co se s lidmi dá udělat. A ti lidé to prožívali. Vzpomínám si, že tehdy, to se stalo někdy v prosinci, že? A v lednu, v únoru, v březnu lidi o tom mluvili, jako kdyby jim včera spadl barák. A od té doby každý rok přicházelo něco. Jo, to byl, když už nic nebylo, tak se aspoň Kim Jong-un vystrčil do médií a mluvilo se o něm rok. Jo. Pak to byl Putin, pak to lidi přestalo bavit, tak se mezi tím vzala prasečí chřipka, potom ještě cosi, pak se znovu vrátilo k Putinovi. Jo, a každý rok něco. Až přišel covid, u kterého se podařilo prorazit do té míry,
že to udělalo tady takový humbuk. Samozřejmě na tom se dá vydělat politicky, ekonomicky, prostě když se toho chytnete, tak na tom vyděláte strašně. Ale největší problém je v tom, že na tom nevydělával nějaký jeden miliardář, nějaká von Leyenová, která si tam s Pfizerem dopisuje o tom, kolik udělají vakcín. Kdyby to bylo takhle jednoduché, tak to na lusknutí prstem vyřeší nějaký Interpol nebo někdo podobný. Jenomže na covidu vydělávali i lidé v obyčejné populaci. Vzpomeňme si na to, jak stát dával bohaté náhrady a zadlužoval nás pro lidi, kteří zůstávali doma, že se zavírali pracoviště. No a teďka na rovinu, představte si, že jste nějaký dělňas, který dělá u pásu za nějakou opravdu mizernou mzdu. No teď přijde covid, vy jste zdraví, všecko v pořádku a oni vás nechají doma na 60% mzdy. Ten člověk si vezme někde melouch, kde nějakých pár tisíc si přivydělá, takže ten člověk pracuje třeba 1-2 dny v týdnu a přitom má plnou mzdu jako normálně. No tak ten člověk svým způsobem je rád, že je ten covid. A čili tam nešlo pouze o strašení lidí, tam šlo opravdu o politiku cukru i biče a mnoho lidí si vychutnávalo i ten cukr. Jo, to, že zůstávali na těch 60%, někde i více procentech mzdy doma, k tomu si něco přivydělali, nebo prostě se váleli doma na 60%, protože nebylo kam jezdit, takže nic neutráceli, takže vlastně ta výplata jim stačila. A tihle lidé neměli důvod protestovat. Oni byli rádi. Jo, opravdu upřímně byli rádi. A vzhledem k tomu, že se to týkalo velké části populace, tak v tom byl vlastně ten zakletý problém, proč se proti tomu tak málo lidí postavilo. Stavili se proti tomu hlavně ti, kterým nikdo žádné náhrady nedal. Jo, a nebo ve výjimečných případech opravdu ti, kteří mají v sobě tolik cti, že i když na tom covidu vydělali, aniž by si o to řekli, protože dostali třeba přidáno, jo, tak prostě nemlčeli, ale těch lidí bylo minimum. Takže ten covid opravdu, on byl tak promyšlený a tolikrát vyzkoušený už předtím, v podstatě skoro 20 let předtím, že to byl jeden z největších business tahů snad v historii lidstva. Na tom vydělalo tak strašné množství lidí, včetně těch malých, kteří na tom vydělali ty své tisícovky, ze kterých byli nadšení jak malé děcko, když mu dáte 5 korun, no dneska už ne 5 korun, že zmrzlinu už nekoupíte za 5 korun, ale prostě nějaké drobné, že těch lidí, kteří měli důvod demonstrovat, byla bohužel menšina. A to je vlastně ten problém, že se tady rozdělila společnost, že se podařilo mezi ty lidi vrazit klín, že tady poprvé od druhé světové války máme poštvávání státem institucionalizované poštvávání jedné skupiny lidí proti druhé skupině lidí, očkovaní proti neočkovaným, přívrženci opatření proti odpůrcům opatření a tiše samozřejmě těch, kteří vydělávají na covidu a těch, kteří prodělávají na covidu. Pěkně se to postaví proti sobě a vy v tu chvíli můžete dělat jakýkoliv biznis, připravovat války, dělat různé omezení, na pozadí toho připravovat třeba Green Deal a podobně a ti lidé si toho nebudou všímat. Jedni, protože mají strach, druzí, protože dostali zaplaceno, další, protože jsou umlčení nějakým jiným způsobem. Jo, a to je vlastně to, proč ten covid byl tak úspěšný jako politický tah. Tam vůbec nešlo o zdraví. To byl extrémně dobře promyšlený politický tah. Áno. Takto Slováci a Češi možno majú takýto podobný systém, jak si ty teraz opísal, ale pani Redová má skúsenosti aj z Anglicka. Viete to vy potvrdiť, že to v podstate, čo hovorí Ctirad, že to tak fungovalo, že to bol v podstate verejne zneužívaný nejaký systém, na ktorom každý nejakou tou svojou výhodou participoval, alebo ako si to vy vysvetľujete, že to prečo to bolo? Pan Ctirad to řekl úplně dokonale, já podepíšu každé to slovo, protože opravdu v té České republice to tak bylo a byl to tvrdý biznis a oni na těch lidech testovali po mnoho let, kam až můžou zajít, jak moc je můžou utáhnout a kdy přijde ten bod zlomu, kdy vlastně se ty lidi postaví. Jo? A já bohužel jsem zklamaná z toho, že Češi to nedokázali a vždycky se našla jenom skupinka lidí. V té Británii nemůžu tvrdit, jak to bylo celkově jako v celé Británii. Já jsem to měla možnost sledovat v tom Londýně, ale u nás se nevytvářely schválně covidový lůžka, tak jak tady. Tady to bylo na očích. Jo? Tam se ty lůžka proplácely pořád stejně. Když jsem se ptala
vlastně jestli dostáváme víc za to, že máme covidového pacienta, tak moje nadřízená říkala, že ne, že ta péče je vlastně identická. Jo? Bohužel byla komplikovaná v tom, že jsme chodili v těch ochranných oděvech, ve kterých se špatně dýchalo, sestry kolabovaly, dělali se jim exémy, rozjeli se jim astmata a tachykardie, které do dneška nikdo neřeší. A hlavně tam třeba nedostávali ani zdravotníci ty extra peníze. Tady v Česku dostávali zdravotníci ty speciální výplaty a zase to bylo takové diskriminační, protože to dostávali jenom lidé, kteří jako údajně měli být v kontaktu s covidem, ať jsou na těch jipkách nebo covidových odděleních. Ale tady se najednou dali selektovat oddělení, které jako jsou covidové a ostatní lidi, kteří se pohybovali v rámci nemocnice a byli v uvozovkách ohrožení, na to nárok neměli. Jo, to bylo taky takové patetické. Moje sestřenice, která tady sloužila na částečný úvazek, dostávala, přestože jela non-stop, protože měla hlídání a zaskakovala lidi, co onemocnili, tak vždycky dostala minimum těch peněz, protože byla na částečném úvazku. Ono to bylo celkově takové manipulativní tady v té České republice. My jsme to tam nezažili, my jsme žádný peníze extra nedostávali, nám se tam sice tleskalo, ale za to si člověk nic nekoupí, jak se říká, ale lidé byli velmi vstřícní, protože nám nosili jídlo. Já jsem dostala ubytování blízko vlastně nemocnice, protože bohužel došlo k tomu, že zdravotníci dostávali výhody v tom, že pokud jste se poukázal vlastně NHS kartou, tak zaprvé jste měl přednost v nákupu, protože do toho Teska nebo do těch obchodních domů se pouštěl určitý počet lidí, takže vy, když jste ukázal, že máte ID kartu, tak vás pustili, nečekal jste ve frontě, jo. Dostával jste slevy na nějaké jídlo nebo na nějaké věci a stalo se to, že vlastně opravdu před špitály čekali lidé a oni vám ty ID karty kradli. Takže tam docházelo i k napadení těch zdravotníků. Takže já tím, jak jsem lítala do Londýna, tak mě vlastně potom náš management zařídil ubytování poblíž nemocnice a dokonce s náma chodila chvíli ochranka. Ale tady takový manipulace, které opravdu byly v České republice, tak to jsem tam nezažila. Já jsem tam opravdu zažila ten strach svých kolegů, zažila jsem tam tu dřinu, to odříkání, tu péči o ty pacienty, takový až ty extrémní podmínky, kdy jsme hledali pořád to řešení, proto já jsem vždycky řekla, že za tím týmem budu stát. Dokonce jsem jim kupovala, tady mě lidé šili roušky, protože tam samozřejmě nikdo roušky neší a oni byli nedostupné, tak mi tady lidé z České republiky šili roušky, já jsem to vozila do Londýna, vozila jsem tam alkoholový gel na ruce, takže snažila jsem se je podporovat, jak to nejvíc šlo, než se teda zavřely kompletně hranice, ale tuhle tu manipulaci jsem tam nezažila. A když jsem se o ní snažila bavit a říkat, co se děje tady v Česku, tak na mě koukali nevěřícně, protože jim to nepřišlo normální, že by se tohleto mohlo dít. Ale v jiných oblastech Londýna jsem si všimla, že hodně jako někteří vystupovali, že je tam velká úmrtnost na předávkování midazolanem, fentanylem, jo, že je tam větší úmrtnost v domovech důchodců, takže musím jako říct, že jako tyhle ty signály jsem z jiných oblastí zaznamenala, že lidé byli stateční, vysílali na internetu, ale přímo v té oblasti, kde jsem byla já, přímo na té jipce, tak tohle tam určitě nebylo. Ale pan Stěrat to řekl dokonale, protože tohle bylo dlouhodobě připravované a jestli jste četli knihu Grey Reset, tak oni vlastně postupovali bod po bodu, až se dostali tady do té fáze covidu, kdy si to vlastně otestovali, kam až mohou zajít. Áno, no, pán doktor Lipták, my sme to mali ešte špecifickejšie, pretože u nás bol premiérom najznámejší blázon na Slovensku, ktorý si vymyslel celoslovenské testovanie po poslednej nohy v tom najhoršom počasí, jesenom, sichravom. Takže ako sa vy k tomu stávate? Ako si to vysvetľujete? Výborné, prečo? No tak ja si to vysvetľujem, že prečo k tomu vôbec ako došlo. Na to sa ja pýtam, lebo ako som už povedal, hneď na začiatku bolo jasné, že vlastne tie testy klamú, že tých chorých není toľko, aby sa vôbec vyhlasovala nejaká epidémia alebo pandémia, že vlastne proste mali sme účinné lieky, respektíve len to, lebo mali sme aj v iných štátoch mali
vlastne suverénny nástroj, ktorý dokáže takéto niečo hravo zvládnuť, a to je práve tá primárna zdravotná starostlivosť. Tak ako ja som dokázal zvládnuť veľký objem pacientov, ktorí by inak, kebyže som ja sa na nich vykašľal a nerobil s nimi nič, len s nimi telefonoval, tak by skončili vlastne na tých oddeleniach nemocničných a vlastne boli by to tí obyčajní pacienti, ktorým stačí, keď sú doma na lôžku alebo keď sú domové dôchodcov na lôžku a dáva sa im voda, dávajú sa im nejaké doxycyklín alebo sumame, dáva sa im proste niečo také jednoduché, izoprinozín a tak ďalej a vôbec nič sa s nimi nedeje, jednoducho je to bežná banálna infekcia. To znamená, že toto, že to boli manévre umelo vyvolané tým, že vyradili primárnu zdravotnú starostlivosť. Čiže áno, ja obdivujem tých kolegov v tých nemocniciach, ktorí tam zachraňovali tie životy, ale pýtam sa, že prečo ich tam zachraňovali, hej? Keď teda ja som v domove dôchodcov tých pacientov podržal a nikoho nebolo treba zachraňovať v nemocnici, hej? A ja osobne si myslím, že celé to bolo postavené na takom chybnom manažmente, lebo tým, že sa vlastne vyradila zdravotná starostlivosť, a to aj nemocničná, tak vlastne pacienti, ktorí v tej dobe dostali infarkt, alebo dostali emboliu, dostali porážku, dostali, ja neviem, čokoľvek akutné, slepé črevo, hej, tak miesto toho, aby slepé črevo išlo na chirurgickú operačku, tak slepé črevo skončilo na COVID oddelení, kde ho dusili kolegovia a pacient tam umrel a ešte ho vyhlásili, že umrel nie na prasnutý appendix, ale že umrel na COVID. Čiže a takisto bolo množstvo ľudí s infarktom, ktorí umreli na COVID, množstvo ľudí s porážkou, ktorí umreli na COVID a obrovské množstvo ľudí bolo, ktorí vôbec neumreli na COVID, ale umreli na nozokomiálne infekcie, pretože samozrejme, že tí ľudia, keď sa tam dostali nozokomiálnu infekciu, neviem, ako to je v Británii, ale tu je zvykom, že keď pacient ide na nejaké interné oddelenie, a to boli len covidové oddelenie, čiže to boli nejaké provizórne oddelenia, tak sa vracia s dekubitmi rozsiahlými, hej, a potom v domove nerobíme nič iné, len hojíme tie dekubity, hej, a keď taký pacient proste je na nejakom covidovom oddelení, no tak dostane tam nozokomiálku a nikto mu už nemôže pomôcť. Čiže ja sa na to dívam, že to bolo niečo úplne umelé. Kto to mohol zastaviť, to bolo práve to vedenie štátu. To boli práve tí naši kolegovia, ktorí boli v tých komisiách, ktoré riadili vtedy zdravotníctvo, ktorí boli na tom ministerstve zdravotníctva, a že prečo títo ľudia zlyhali a miesto toho, aby bazálne manažovali zdravotný systém. Ešte raz zdôrazňujem, bol tu pripravený nástroj, ktorý by to hravo zvládol, a to bola práve tá primárna zdravotná starostlivosť, ktorá práve v tej dobe bola už rozvinutá perfektne. A tak ako ja som zvládol tých pacientov, tak všetci moji kolegovia by to zvládli, keby ich viedol nejaký človek, ktorý by mal nejaké zmysly, bol by pri zmysloch. Takže proste ja to vnímam až tak, že to bol zločin, hej, z hľadiska toho, kto manažoval túto pandémiu. To bolo tak obrovsky chybové, že to bol proste zločin, hej. Keď niekto je raz odborník v manažovaní zdravotníckeho systému, tak nemôže takto postupovať, ako sa postupovalo. A samozrejme, že v tom boli možno nejaké finančné motivácie, o ktorých my ani nevieme, že tam bol ten centrálny manažment zo strany toho, že ako keby bolo potrebné mať takúto obrovskú pandémiu, aby sa vytvoril trh pre tie vakcíny a tak ďalej, a na tom sa potom niekto nabalil a zarobili sa obrovské peniaze. Ja osobne som si na Slovensku nevšimol až tak ten moment, že všetci tu na tom zarobili, že sa tu všetci ponorili do nejakého biznisu. Podľa mňa tu ľudia zarábali v tých monkách na tom testovaní, čiže ako keby tu bola menšia množina ľudí, ktorí na tom zarábali, a väčšina ľudí bola tá, na ktorých sa zarábalo, na ktorých strachu sa zarábalo. Čiže možno, že v tých Čechách to bolo inak, ale u nás nebola až taká, podľa mňa, skupina ľudí, ktorá ťažila z covidu. Áno. No, takto.
pán doktor, vy spolupracujete aj s pánom Kotlárom. V piatok bola v pizzerii Lozano v Bratislave diskusia, ktorú moderoval pán Baranek, kde ste bol prítomný aj vy. A boli tam aj pán doktor profesor Štefan Hrušovský, pán doktor profesor William Fischer, mal dojsť aj pán Lakota, len on ochorel, takže nemohol. Ale bol pozvaný aj pán Klempa, pán Sabaka a pán ešte pán hygienik. No ale tým pádom, Mikas. Že nie, Mikas nie. Ja si spomeniem, pretože tiež informácií je veľa. No ale keďže oni sa vyhýbajú nejakej argumentačnej diskusii odbornej už dlhodobo, tak to vyprovokovalo rôznych lekárov, a teda napríklad pán doktor Hrušovský a pán doktor Fischer, to sú slovenskí doktori uznávaní medzinárodne, ktorí ešte teraz sa snažia dostať do médií na nejakú konštruktívnu diskusiu a tlačia na to, aby sa to za prvé začalo vyšetrovať, o čom sa teda bavíme, a za druhé, aby sa začalo skúšať hľadať nejaký spôsob, ako týmto ľuďom, ktorí boli očkovaní, pomôcť, pretože aj z tej diskusie vyplynulo, že tie očkovacie látky, ktoré boli nátlakom ľuďom nútené, sa ukázalo, že spôsobujú dosť veľké zdravotné problémy. A na toto sa chcem opýtať, že ako to vidíte aj u vás v Čechách, sú následky toho očkovania pre ľudí dosť problematické zdravotných následkov? No, co se týče následků očkování, kolem toho je samozřejmě široká diskuze. Problém je v tom, že jak přívrženci, tak odpůrci očkování COVID-19 se ohání daty, která se těžko prokazují. Co se týče následku očkování proti COVID, čili mám na mysli očkování tou takzvanou RMNA vakcínou, je diskutabilní, zda se to vůbec dá nazývat vakcínou, tak často slyšíme od jednotlivců. Jsou to kazuistiky, kdy lidé říkají, já jsem se nechal očkovat, pak se mi stalo něco. Problém je v tom, že tam chybí kauzalita. Často se těžko prokazuje, co se stalo člověku, protože byl nebo nebyl očkován. A co nám vlastně brání vůbec tomu prozkoumání, co bylo a co není následkem očkování, tak je to, že to očkování probíhalo davovým způsobem. Prostě naprosto neřízeně. Lidé se očkovali všude možně a my vlastně nemáme žádnou kontrolu nad tím, kdo po čem, co dostal, co se mu stalo nebo co se mu nestalo. Takže tak jako lidé mají tendenci vždycky hledat, kdo jim za co může, tak samozřejmě potom k těm lidem, kteří takzvaně mají následky po očkování, se přidává i hromada lidí, kteří mají různá jiná onemocnění, které s tím nesouvisí a snaží se tvrdit, že to mají z očkování. Na druhou stranu, pokud někdo doopravdy má něco po tom očkování, tak my zas u něho to často nedohledáme. Jednoduše nám tady chybí na to statistické nástroje. My to prostě nemáme jak prozkoumat. A zatímco tady se lidé rozdělili na dvě poloviny, na jedni, kteří tvrdí, že očkování není závadné a druzí, kteří tvrdí, že je závadné, tak málo kdo si uvědomuje, že to nejhorší, co tady je, že vlastně tady někdo nabodal něco do lidí bez jakékoliv zpětné vazby. To znamená, že kdyby jim tam někdo píchal prostě fyziologický roztok, čili placebo, tak to nikdo nezjistil. Jo, takže... No, já jestli... Ano, prosím.
Já, jestli můžu, tak my jsme dělali s lékaři, s kterými já spolupracuju, tak jsme dělali takové vlastní studie a vlastně ten výsledek se podobá naprosto té dánské studii, protože se nám hodně hlásilo lidí, kteří měli problémy po očkování, takže jsme si vždycky vyžádali šarži a psali jsme si ty příznaky a kontrolovali jsme to podle těch dánské databáze a v podstatě nám to vyšlo téměř identické. Já tím, že se jim věnuju, že ty lidi mají tendenci nás vyhledávat, tak já třeba těch lidí vidím hodně. A anamnesticky se k tomu dostaneme, protože oni vědí, že do tamté doby neměli třeba takový problémy, ale spustilo se jim to třeba půl roku po očkování a ono to odpovídá tomu, co jsme viděli my. My jsme byli dokonce i u kulatého stolu ve sněmovně, protože jsme se snažili tady ty dveře rozkopnout a prorazit to. Seděli tam zástupci SÚKLu, ÚZISu, ministerstva a v podstatě oni pořád mluvili okolo ty svoje věci, ale oni neměli argumentační data, protože jak správně říkáte, tak nikdo nedělal studie, slibovalo se, že se bude dělat studie, že se budou sledovat vedlejší účinky, ale do dneška to nikdo neudělal. A ono je to asi cílený, protože cílem je, aby se to neprokázalo. Teď vlastně, když se otevřela ta data, pan Kotlár vypustil toho démona a otevřel tu Pandořinu skříňku, tak je logické, že lidé se budou ptát, lidé se budou bát a budou se i domáhat. A to bylo podle mě cílem. Válek sliboval ještě před očkováním, že pokud se objeví někdo s vedlejšími účinky, takže ho odškodní. Já znám několik lidí, kteří zemřeli. Sledovala jsem ten jejich průběh, kdy se jim rozjel ALS, rozjela se jim roztroušená skleróza a v podstatě někteří z nich už tady nejsou. Takže ano, můžou tam být lidé, kteří budou dohledávat si a budou si říkat, nevím, proč mám takový problémy, ale většinou to, co my vidíme, jak je to na kardiologii, to, co vidíme na neurologii, tak to je prostě nezvratné. Tam se dá dohledat, tam jsou věci prostě u mladých lidí, které normální člověk, mladý sportovec mít nemůže. Neurologicky není to obvyklé, aby 18letý děcko dostávalo embolie, aby dostávalo mozkové mrtvice. Teď jsme tam měli paní, která jasně popisovala, že se jí problémy rozjeli po prvním očkování Pfizeru a teď je v takovém stavu, že neurologové neví. A oni ti doktoři, spousta lékařů už se ptá, jste očkovaný? Ano, no to máte asi potom, ono se nám to tady ukazuje, ale ti lékaři nemluví a proto je pro nás i těžké otevřít ty zavřené dveře, protože tady je potřeba, aby se vytvořilo nějaké specifické centrum a těm pacientům se někdo věnoval. Ale každý otáčí hlavu jinam, oni končí v ambulancích chronických nemocí, končí na psychiatriích a v podstatě jsou najednou neviditelní pro ten systém. Tak jak byli odpovědní a naslouchali a poslouchali, tak teď najednou jsou prostě neviditelní. A tohle to uvidíme v budoucnu, protože to zatíží nejenom samozřejmě sociální sféru, ale samozřejmě i tu zdravotnickou. A kam s těma lidma půjdeme, jo? Kdo se jim bude věnovat, protože to narůstá, náhlá úmrtí, náhlé kardiovaskulární problémy u mladých lidí, to všechno narůstá a není možné tvrdit, že to nemá souvislost. Hej, my na Slovensku máme preočkovanosť mRNA vakcínami máme 40%, lebo tých 10% do tých 50% tí boli zaočkovaní vektorovými vakcínami, ktoré majú inú charakteristiku. A z hľadiska toho dosahu do organizmu. Ja si myslím, že doktor Kotlár ide na to trošku iným spôsobom, než cez nejaké tie štatistiky, ale ide na to takým spôsobom aj v spolupráci s profesorom Flemingom a vlastne, že pozrime sa na to, čo to vlastne je tá mRNA preparát. Hej? Ja osobne som proti tomu, aby sa používal termín vakcína, lebo vakcína to není. Hej? Že čo to je ten mRNA preparát? Čiže tam sú ako keby dve línie ako škodlivosti z hľadiska vývoja ako možných chorôb, postihnutí organizmu. A to jednak je, že sa vpravuje ten toxický S-proteín v podstate tým, že sa vpravuje vlastne tá informácia na jeho tvorbu v lipidových nanočasticiach, tak vlastne sa môže dostať do každého orgánu do každého orgánového systému v tele človeka, do ktorého to bolo vpravené do ramena. Hej? Čiže je to síce vpravené do ramena, ale tie lipidové nanočastice zabezpečia, že cez lymfatický systém sa to dostane do krvného obehu a krvným obehom sa to roznesie do celého tela.
a môže to zasiahnuť akýkoľvek orgán. To znamená, že takto to funguje. Takto funguje vlastne ten S-proteín. A ten S-proteín jednak vyvoláva trombózy v tých orgánoch, či už vo vaječníkoch, alebo v semeníkoch, alebo povedzme v štítnej žľaze, alebo kdekoľvek, hej, inde. A spôsobuje vlastne rôzne ochorenia. Akože tým, že tam vznikne zápal, a tým zápalom vlastne dojde ako keby k zničeniu tej bunky. Jednak sám ten S-proteín vyvoláva zápal, ale zápal vyvoláva aj tak, že vlastne ako keby ten S-proteín sa vytvorí v tej bunke, prenikne na bunkovú membránu a imunitný systém začne takú bunku rozoznávať ako cudzorodu a zničí ju. Čiže zasa tam vzniká takýto zápal kdekoľvek v tele. A veľmi taký ďalší mechanizmus v tkanivách, kde nedochádza k deleniu, čiže napríklad v srdci alebo v mozgových bunkách, neurónoch, je taký ďalší mechanizmus odhalený, že vlastne tým, že tá lipidová nanočastica tam dovedie tú mRNA, ktorá spustí vlastne tvorbu toho S-proteínu, tak vyčerpá vlastne tvorbou toho S-proteínu tejto patologickej bielkoviny tú bunku a tá bunka vlastne zanikne. Čiže takto vznikajú potom jazvy v mozgovom tkanive, v srdci a tak ďalej. Čiže ten S-proteín má preukázané už na základe rôznych štúdií v karentovaných časopisoch napríklad toto. Hej? A druhá cesta poškodzovania, ktorá je preukázaná, je to, že to vlastne není vakcína, ale je to klasický príklad genetickej liečby, kde ten liečebný účinok by som dal do úvodzoviek, lebo zasa, aká to je liečba. Je to vlastne tým, že tá mRNA sa dostáva v tej lipidovej nanočastici do akejkoľvek bunky sa môže dostať v tom tele, tak vlastne, keď sa dostane do cytoplazmy táto mRNA a tam ju dopraví tá nanočastica, no tak jednoducho existujú už takmer polstoročie popísané mechanizmy, ako sa táto mRNA dostane do jadra a ako sa zakomponuje do genómu. To sú mechanizmy, ktoré boli preskúmané v dobe, keď sa objavil vírus HIV a odvtedy to poznanie je len zdokonalované a sú jednoznačne tieto mechanizmy, ktoré preukazujú, že sa jednoducho tá genetická informácia zabuduje do jadra. To znamená, to sa týka tej mRNA, ale teraz ako doktor Kotlár a doktorka Peková demonštrovali to aj iní vedci po celom svete, už asi 7 takých štúdií je, len toto je osobitá štúdia, lebo je na objednávku vlády Slovenska, čiže tu zatiaľ takéto novum nebolo, aby vláda chcela sa dozvedieť pravdu. Tak vlastne aj tá DNA, ktorá je tam ako keby znečistenie, alebo sa rozmýšľa, že či aj naschvál tam nie sú nejaké sekvencie, ktoré majú urobiť nejaké genetické zásahy v genome tých ľudí a de facto to bolo plošne aplikované. Čiže bolo to plošne aplikované a preto aj profesor Fleming hovorí, že to je eugenicko-genetická zbraň, že nejedná sa o nejakú vakcínu. Tu jednoducho niekto na ľudskej populácii aplikoval niečo, čo sa doteraz používalo v rámci genetickej terapie a zaviedol nejaké gény vlastne do tých ľudí a že čo bude ďalej, to uvidíme, že to sa bude určite nejakým spôsobom skúmať. Možno, že doktor Kutlár to posunie v rámci tohto, možno, že v Spojených štátoch tie spolupracujúce pracoviska to posunú niekam, ale ja som chcel týmto svojím možno dlhým nejakým proste touto svojou dlhšou rečou povedať to,
že jeden spôsob je, že hľadáme možno nejakú štatistiku poškodený a druhý spôsob je, že keď vidíme, ako jednoznačne je to škodlivé, jednak je tam ten S-proteín, ktorý má tie svoje schopnosti, keď prenikne do každej v podstate bunky tela, a potom je tam ten potenciál zapracovania genetickej informácie do aj, dá sa povedať, genómu človeka, či už v tých bunkách vo vaječníkoch, v semeníkoch. To znamená, že bude niečo pokračovať aj do ďalších generácií. To znamená, že potom z toho môžeme vyvodiť, že každý, kto dostal túto genetickú vakcínu alebo túto vakcínu v druhom tom škodlivom potenciáli, ktorá vytvára a distribuuje S-proteín, tak je poškodený. Každý by mal byť odškodnený. Hej? Čiže tam není to, že budeme špiritizovať, či táto rakovina je spôsobená tým, že boli poškodené nejaké gény, ktoré bránia prejavom onkologického ochorenia alebo nie. Hej. Jednoducho dostal ten človek túto vakcínu, ktorá má tento potenciál. Jednak je to strašný zločin, keď si to tak uvedomíte, že čo sa stalo. To je neuveriteľný zločin, to je určite väčší zločin ako celá druhá svetová vojna a jej následky. Čiže to sa musí proti tomu ľudstvo nejakým spôsobom organizovať a musí jednoducho sa postaviť proti tomu a najmä aj proti tomu, aby sa takéto niečo zopakovalo. Čiže toto sa už nesmie zopakovať, lebo ja si myslím, že už toto nás veľmi ťažko ako ľudstvo poškodilo náš genofón, poškodilo človeka ako takého ľudstvo a jednoducho, ja neviem, ja sa na to dívam veľmi, veľmi tak, že no není možné, aby to niekde zaspalo, musí sa pretlačiť nejaké riešenie v záujme ľudí. No, pán doktor, to sú vážne veci, ale teraz mám pre vás aj pre poslucháčov jednu zlú správu, dve dobré. Tá zlá je, že už máme prvú hodinu vysielania za sebou, ale tá druhá dobrá je, že druhú hodinu máme pred sebou a tá tretia dobrá, tá je tá, že ešte nás čaká pesnička, pri ktorej si všetci môžeme oddychnúť a potom budeme pokračovať a potom dám aj kontakty do štúdia. Počúvate Slobodný vysielač.
po viac ako symbolickej pesničke. Máme otázku, ale ešte predtým si povieme kontakty do štúdia. Je to pre ľudí, čo chcú napísať mailom otázku studio@slobodnyvysielac.sk. Ešte raz studio@slobodnyvysielac.sk. Telefónne číslo, keby niekto chce volať z Čiech, je +421 predvoľba a potom je slovenské číslo 048 381 0101. Čiže pre poslucháčov, ktorí by sa chceli niečo opýtať, tak sú tieto kontakty k dispozícii. No a ja vám rovno prečítam prvú otázku, ktorá došla od poslucháča Tóna. Otázka znie: na začiatku COVID-hystérie zmenilo WHO pôvodnú definíciu pandémie. Sprísnili kritériá na vyhlásenie opatrení. Je v terajšej dobe vrátená definícia z predcovidovej doby, respektíve smerujú k tomu nejaké aktivity odborníkov? Takže dáma pán, kdo chce odpovedať? Abych pravdu řekl, tak zatím já jsem nezaznamenal, že by ty nejvyšší místa měly tendenci něco na tom změnit. Možná jsem něco zaspal, tak jestli další spoluřečníci se k tomu vyjádří. Tak na Slovensku doktor Kotlár v rámci toho ja by som chcel ešte ako to povedať, že my tu na Slovensku, keď nastúpila teda táto nová vláda, tak ako ja, ako človek som sa zrazu ocitol tak, že cítim ako keby obrovský závan slobody, že jednoducho môžem hovoriť, čo chcem, môžem chodiť, nikto ma neprenasleduje a tak ďalej. A vlastne podľa mňa vás, kolegovia v Čechách, ako do určitej miery ľutujem, lebo podľa mňa u vás tá situácia sa veľmi nezmenila. A je to vidieť aj v tomto, lebo my máme toho splnomocnenca Kotlára, ktorý tieto požiadavky jasne sformuloval do našich požiadaviek, s ktorými pristupujeme k rokovaniam z VHO za Slovenskú republiku. Viete, že my sme vlastne tú zmluvu zatiaľ ako keby odmietli. Hej, my sme zatiaľ v takom postavení, že odmietame vlastne tú novú pandemickú zmluvu z VHO a takisto úpravu tých medzinárodných zdravotných predpisov. A vlastne to je na tom medzinárodnom poli, ale doktor Kotlár aj na tom našom vnútornom slovenskom poli žiada, aby sme sa vrátili k tým jasným definíciám, že čo to je pandémia, to znamená do covidu pandémia bola vtedy, keď sa objavilo naraz v rámci toho časového úseku, povedzme týždňa, objavilo sa tých 1600-1800 pacientov na 100 000 obyvateľov. To znamená obrovská masa chorých, keď bola, tak vtedy bola epidémia nie keď boli pozitívne testovaní, ale keď naozaj to boli chorí ľudia, ktorí mali vysoké horúčky, boli na penkách a tak ďalej. Čiže vtedy bola vyhlásená epidémia. Takže doktor Kotlár na to tlačí. Ja si myslím, že je to logické, hej? Lebo tu si treba uvedomiť, že my na Slovensku teraz máme vládu, ktorá na logiku ako keby počúva. Keď predložíte niečo, čo je logické, tak oni to realizujú. Takže bohužiaľ vidíme v Čechách tú situáciu, tak držíme vám palce, aby ste to vydržali, až kým sa to aj u vás zmení. No, já mám pocit, že pandemie byla vyhlášena někdy 11. března 2020, že v té době se měla odlétat zpátky do Česka a pak to hodně rozporovali někteří s tím, že vlastně nebyly ani splněny ty kritéria. Vy jste to teď vlastně i popsal, jo? Takže zda se změnila ta jejich formulace nebo ne, přiznám se, že teď už to nějak nesleduju, že jednu dobu jsem to sledovala a potěšilo mě, že Slováci mají rozum, zdravý rozum, kritické myšlení a že v podstatě to nepodepsali. My bohužel máme pana Válka, chci Válka,
a ten podepíše úplně všechno, jenom aby z toho měl nějaký benefity, ale já věřím, že za těch 6 měsíců prostě tam tu vládu vyměníme, i když ne asi za to, co bychom úplně chtěli, ale doufáme, že za nějakého normálního ministra zdravotnictví. Ale ona po inauguraci Trumpa bylo vidět, že věci, které jsou údajně neřešitelné a právně nenapadnutelné, se řešit dají, protože Trump to škrknul jedním perem. Takže já věřím, že pokud dostaneme politiky, kteří budou chtít suverenitu našeho státu, nebudou chtít být lokajové, tak budou schopni tím jedním perem to také škrtnout. Ja by som podotkol, že v ten piatok, kde ste sa aj vy, pán Lipták, zúčastnili tej diskusie s pánom Hrušovským a pánom Fischerom, čo ste aj sám streamoval to aj Igor Jurečka a pre českých záujemcov streamoval to Raptor. A streamoval to aj Jan Baran na svojom kanáli, čiže ľudia si to môžu pozrieť. Boli tam zaujímavé informácie, odborné informácie, čo aj pán doktor Lipták, aj pán Fischer, aj pán Hrušovský ste podali. Tak veľa ľudí sa práve pýta aj tam, aj teda formou mailov, že či nechceme začať, alebo či nechcú odborníci začať nejakú medzinárodnú spoluprácu pri vyšetrovaní tohto, respektíve najbližšie sú dva národy v Európe, asi Slováci a Češi, tak minimálne Československu, lebo aj z tejto diskusie vyplýva, že je veľa rozumných a odhodlaných odborníkov v Čechách aj na Slovensku, že spraviť nejaký takýto spoločné stretnutie, kde sa dajú také hlavy z Čech aj zo Slovenska dokopy, ktorým toto nie je ľahostajné a chcú to vyšetriť. Veľa ľudí sa na to pýtalo, takže adresujem to aj vám tu na doplena, keďže ste tu na tejto linke, všetci účastní. Čo si o tom myslíte? Pani Redová napríklad. No, já bych byla určitě pro, protože my máme vytvořenou skupinu lékařů a odborníků, kteří neustále se snaží prorážet ty zavřené dveře a pan Lipták řekl úžasnou myšlenku, když vlastně řekl, že každý, kdo má v sobě tady tu RMNA tečku, by měl být odškodněný, protože my jsme neustále řešili, jakým způsobem to budeme dokazovat, takže tady za tu myšlenku moc děkuju. A určitě my jsme se propojili taky se zahraničím, že já třeba komunikuju dokonce i s asistentkou doktora Malona, takže určitě by bylo super, kdyby se nějaké ty skupiny propojily a začaly spolupracovat, ať už je to vlastně složený z těch odborníků, právníků, lékařů, sester, všech, kteří jsou zapálení pro to, aby tady tohleto vyšlo ven, protože se obávám, že u nás vyhraje pan Babiš volby a pan Babiš byl zdrojem tady toho covidového šílenství, takže neočekávám, že by se snažil o otevření tady toho a vyšetřování těch covidových zvěrstev. Tak ja si myslím tiež, že je to veľmi dobrá myšlienka, že zorganizovať nejakú spoločnú odbornú takúto akciu na takej vysokej úrovni. Ako keď to tak ja pozorujem, tú situáciu v Čechách, tak vy tam máte naozaj veľmi široký tím veľmi erudovaných odborníkov, ktorí sa tomu covidu venujú. A aj tak, že teraz sú v tom nejakom v prvej línii nejakého boja, hej, za pravdu, ale ja si myslím, že vy máte aj veľmi veľa takých emeritných profesorov, ktorí boli stiahnutí možno z obehu a ktorí by tiež vedeli veľmi prispieť k nejakému objasňovaniu tejto situácie. My tu na Slovensku podľa mňa máme takú užšiu tú skupinu bojovníkov za tú pravdu a za ľudí, lebo ide o to, že keď teda 40% populácie bolo poškodených touto genetickou zbraňou, hej, nie liečbou, tak jednoducho si to vyžaduje určite mobilizáciu zdravotníkov. Ja osobne stále sa pokúšam, lebo viete, aj vy v tých Čechách, my musíme dosiahnuť nejaké spájanie, a to aj tých očkovaných a neočkovaných,
ale musíme dosiahnuť spájanie aj v rámci tej medicínskej obce. Predsa, keď sa predkladajú jasné dôkazy, tak predsa není možné, aby kolegovia akože to nevedeli pochopiť, alebo aby väčšina kolegov to nevedela pochopiť. Čiže ja to tu tak vnímam, lebo viete, napríklad doktor Kotlár vystúpil so svojou správou a proti nemu vystúpili všetky 3 medicínske fakulty, ktoré tu máme. Vystúpil Biomedicínsky ústav SAV a neviem, kto všetko vystúpil, proste Šukl, samozrejme, Úrad verejného zdravotníctva, hej. Čiže a to už máme dávno po covide, veď už by sa tam tí ľudia mali spamätať. Veď predsa sme lekári, máme nejakú profesionálnu česť, hej, že tu predsa ja nebudem na základe toho, že ja dostávam možno nejaké omrinky z niekoho stola, tak ja predsa nebudem poškodzovať ľudí, nebudem poškodzovať pacientov. Naozaj je tu na spadnutie práve to, že my tu máme na Slovensku 40% ľudí, ktorí dostali túto genetickú, bolo na nich použitá táto genetická zbraň. A veď my musíme teraz hľadať spôsob, ako to nejakým spôsobom tie následky minimalizovať, ako im pomôcť. Čiže tu sa musí pustiť, fokusovať sa musí veda, medicínska veda týmto smerom, ako pomôcť tým ľuďom, ktorí bez pochyby boli poškodení týmto mechanizmami, ktoré som povedal, či je to spike protein, spajkizácia, takzvaná spajkizácia, alebo či to je vlastne tá genetická zbraň, tie techniky zmeny našeho genomu. Takže akože sme na ceste, ja verím, že niečo vymyslíme, nejaký model, a že začneme aj takto viac spolupracovať a spájať to medzinárodné úsilie medzi Čechmi, Slovákmi a samozrejme aj medzi tými ostatnými. My máme teda tie dobré kontakty cez doktora Kotlára, úzke kontakty s tou súčasnou americkou vedou, ktorá ako keby dnes diktuje v Spojených štátoch aj tie medicínske smery, ako sa to bude riešiť u nich. Takže zobudzame sa na celom svete a to je veľmi dobré. No to je zaujímavé a za tým Slobodného vysielača určite poviem, že radi tomu pomôžeme, ak by bolo nejak možné to či už medializovať alebo nejakú diskusiu ponúknuť. Teraz som sa chcel spýtať, vy ste to načetol, pán doktor, a vy ste povedal na tej minulej diskusii v piatok vážnu vec, ktorá ma zamrazila. Prebehol mi mráz po chrbte, vám poviem. Ja som sa chcel spýtať, alebo aby ste to povedal teraz verejne, vás vyzvať, vy ste spomínal, že aj keď nie sme očkovaní, a tí, čo nie sme očkovaní, tak tým, že sme v kontakte s mnohými očkovanými ľuďmi a že sú to strašné nanočastice, že už to máme v podstate v sebe všetci, že sa tomu nedá ubrániť. Chcel by som sa spýtať, dobre vás interpretujem, povedal ste to takto, a ak áno, tak to je potom strašne vážna vec, lebo ak sme tu v tejto diskusii všetci neočkovaní, tak potom sa nám stala obrovská krivda a čo viacej riskujeme aj svoje zdravie. To je o dôvod viacej, aby sa to tým celá spoločnosť začala zaoberať veľmi, veľmi intenzívne. Takže chcel by som vás vyzvať, aby ste toto, čo ste v piatok povedal na tej diskusii s ďalšími doktormi, zopakoval a vysvetlil. Hej, tak ako to sú v podstate podľa mňa to sú známe veci, hovorí sa o sheddingu, že sa to vlastne prenáša medzi očkovaným a neočkovaným, hej, že samozrejme cez tie krvné transfúzie a ďalšia dôležitá vec, že však teda tá spajkizácia prebiehala ako keby jednak tým, že ten vírus bol vlastne vo vzduší, to znamená, že takým spôsobom sa to šírilo. No a ďalší ten sekundárny spôsob bol, že sa podávali tie
injekcie. To znamená, že áno, bolo to tak masívne šírené, že ja predpokladám, že všetci sme nejakým spôsobom už zasiahnutí. Že aj tuto, keď sestrička bola niekde na nejakej iske, no však tam to bolo všade, hej. To znamená, že to vdychovala a dostávalo sa to tam do tých ľudí. Všade tomu sa podľa mňa nedalo nejakým spôsobom vyhnúť. Ja keď som chodil medzi tými svojimi pacientami, tak ja som nebol chorý klinicky, nikdy som nemal klinicky nejaké ochorenie, ale tak som chodil pomedzi nich. Hej, samozrejme, že tam je tá miera, že tá miera toho šírenia cez ochorenie podľa mňa nebola taká vysoká, lebo tých chorých nebolo veľa, lebo to bolo všetko umelo nafúknuté cez to, že sa počítali tí pozitívne testovaní a tých naozaj chorých bola možno 1/10. Čiže ale aj tak to nejakým spôsobom preniklo do tej spoločnosti, zasiahlo to tú ľudskú populáciu a ako možno, že to bol jeden z dôvodov, že čo chceli dosiahnuť ako sekundárny cieľ, že rozdeliť ľudí na očkovaných, neočkovaných a postaviť ich proti sebe a úplne rozložiť ľudskú spoločnosť, lebo my to môžeme vyriešiť len vtedy, keď sa očkovaní a neočkovaní spoja. Keď nás rozdelia, hej, a budeme teda spoločne riešiť ten problém. A keď nás rozdelia, tak už nám nič nepomôže. Hej? Tak jednoducho naša sila sa stratí. Takže očkovaní a neočkovaní, mali by sme úplne prestať vnímať toto, že sa máme rozdeľovať, hej? Ale musíme sa spojiť, lebo viete, ono to je aj tak, že tak samozrejme, že ten spike proteín sa prenáša, keď teda sú nejakí muži nakazení a nejaké ženy, no tak teraz do budúcnosti budú vytvárať nejaké páry, hej, budú mať deti a to teraz zakážeme ľuďom, že aby sa nejakým spôsobom takto pohlavne, aby žili ako pohlavne a aby bol otec, mama a deti, hej, to im teraz zakážeme, alebo ako to chceme, čo chceme. To znamená, že keď aj sme teraz na nejakej štartovacej línii, tak tým, že samozrejme, že sa budú spolu, budú žiť muži, ktorí sú pozitívni a ženy, ktoré sú negatívne a naopak, hej, tak sa to nakoniec dostane homogénne do celej ľudskej spoločnosti. Čiže bolo to raz vypustené a jednoducho tá homogenizácia v spoločnosti prebehne. Takže naozaj treba sa zamerať na to, ako prijať proti tomu nejakými vedeckými metódami, nejaké spôsoby prevencie, spôsoby liečby, spôsoby detoxikácie, minimalizácie týchto záležitostí, spôsoby minimalizácie možno toho prenosu a tak ďalej. Takže ja som za toto, aby sme sa spájali, aby sme sa nebáli, hej, že základný moment je, že sa nesmieme báť, lebo tým strachom nás dostali, lebo vôbec to nebolo také, ako to vyfarbovali, lebo de facto to bol 10-krát menší problém, alebo možno ešte viackrát menší problém, než akým nás oni strašili. Apropo, Česká republika a Slovenská republika populačne vymiera, aj celá Európa. A ukazuje sa, že ľudia, ktorí sa dali očkovať, tak sa im veľmi zvýšil problém s počatím detí. Hej? Čiže sa znižuje krivka potencie a v podstate možnosti splodiť dieťa v spoločnosti. Takže to je možno ďalší veľký problém, že tak či tak vymierame v počte narodených detí, ale ešte do toho vstúpilo, čo môže urobiť veľký škrt cez rozpočet celej Európe, ako aj Českej republike a Slovenskej republike. Otázka na Ctirada, keďže on pracoval ako primár na oddelení klinickej biochémie a hematológie, a je to otázka, ktorá je snáď jedna z najčastejších otázok, ktorú kladú ľudia. Ako je to vyriešené s transfúziou, keď človek, ktorý je neočkovaný, potrebuje transfúziu,
je nejaké, za prvé, sú tieto látky transfúznou krvou alebo krvou používanou na transfúziu prenesiteľné aj do organizmu človeka, ktorý bol neočkovaný, a ak áno, je nejaká možnosť, ako ošetriť to, aby človek nedostal krv od zaočkovaného človeka, ak sám nebol očkovaný? Já nejdřív upřesním, pracuji na oddělení klinické biochemie a hematologie, ale nikoliv transfuzologie. Ale i tak bych se k tomu mohl vyjádřit. Každopádně krve se nerozlišují na to, zda jsou od člověka, který byl nebo nebyl očkován. To znamená, že toto vlastně dneska nijak ošetřit nelze. Není na to nástroj teďka. Co se týče přenosu něčeho z dárce na příjemce, tak samozřejmě značné riziko přenosu čehokoliv tam je, proto se právě pacienti, teda dárci testují. Snižuje se riziko přenosu jakýchkoliv infekčních onemocnění, včetně toho, co je zapsáno do genetického materiálu tím, že dneska už se používá často takzvaná deleukotizovaná krev, že opravdu ty krvinky, které se přenáší, jsou pouze červené krvinky, nikoliv plná krev, jak to bývalo kdysi dávno, ale samozřejmě to není 100%. Čili ten přenos, pokud by opravdu to tak fungovalo, že ten člověk, který je očkovaný, že by měl něco v sobě, co působí dál, tak by to samozřejmě přenést mohl. Jo, každopádně já se k těmhle věcem nerad vyjadřuju, protože já nemám spolehlivé údaje o tom, jak to vypadá s tvorbou spike proteinu u člověka, který byl očkovaný před mnoha lety, dá krev, jak to vypadá potom v té konzervě. Ty informace prostě nemám. Často je to založeno na tvrzeních někoho, kdo tvrdí, že provedl výzkum, ale nejsem schopen zopakovat tyto pokusy, tyto vyšetření, takže já se k tomu nerad vyjadřuju. Každopádně samozřejmě je to další věc, která vrazí klín do populace. Jo. Za velmi důležité bych považoval to, co tady řekl můj předřečník, pan doktor Lipták, že bohužel toto začne ty lidi rozdělovat. Ve chvíli, ať už se ukáže nebo neukáže ten vliv toho očkování dlouho po jeho proběhnutí, tak lidé se začnou rozdělovat na ty očkované a neočkované, a pokud to někdo uchopí politicky, šikovně nebo spíš ve zlém, tak to může dopadnout podobně, jako například kdysi v dobách holokaustu, kdy jsme se tady poměřovali jsme si lebky a kdo je nebo kdo není árijská rasa. To může dopadnout podobně. Já sám hodně sleduju spíš ty politické záležitosti, které jsou kolem covidu, protože ty zdravotnické údaje jsou strašně těžko sledovatelné. Tam je tolik tvrzení protichůdných, že, abych pravdu řekl, nestrčil bych ruku do ohně za to, co vlastně se může a co se nemůže přenést z jednoho člověka na druhého. A obávám se, že ze 100% jistotou vám to dneska neřekne nikdo. Jinak já ještě malinko odbočím. Já jsem si mezi tím vzpomněl, jak se jmenoval ten lék na tu chřipku, který se tady před 10 lety tolik protlačoval. Bylo to Tamiflu a tenkrát se za to utratili také miliardy korun ze státního rozpočtu, a i když to nenarostlo do tak extrémních rozměrů jako vakcíny proti covid, tak to byla taky taková velká kauza, která se kritizovala a vyšumělo to, dneska si na to už nikdo ani nespomene. Přitom to byla solidní díra do státního rozpočtu a úplně zbytečná. Dobrý večer do štúdia Banskej Bystrice sa hlási Peter Spišiak. Máme telefon do štúdia, pán Klieštinec. Áno, tak nech sa páči. Áno, dobrý večer, ja vás pozdravujem, perfektná relácia. Pozdravujem všetkých hostí a ich moderátora. No ja z vlastnej skúsenosti taký prípad vám poviem z mojej rodiny. My nie sme nikto vakcinovaný, jedine môj brat už bude mať 75 rokov. Samozrejme na dôchodku oddychoval, pozeral telku, no ale prišli na dedinu očkovať, tak išiel si dať vakcínu aj on mal, dokopy 3. No a pred 2 rokmi náhle v noci dostal infarkt
stihol si zavolať sanitku a o mesiac dostal mozgovú príhodu. Čiže behom mesiaca 2 takéto príhody. No neviem, či by si ešte aj dneska priznal. Keď som sa s ním o tom bavila, tak mi povedal, že je to tak 50/50. Viete, že u nás je chyba to, že keby všetci ľudia, ktorí boli očkovaní a majú nejaké závažné problémy, tí, ktorí prežili, alebo aj rodiny, príslušníci tých, ktorí umreli a vedeli potom, že to bolo jedine z toho, keď to prišlo tak náhle, že by sa to niekde nahlasovalo. Lenže naši ľudia sú takí, boja sa, myslia si, nahlásim to, tak ma potom lekár nevezme, neošetrí. Čiže všetko sa to takto stráca. A to, že pán Kotlár sa na to podujal a išiel s kožou na trh a ešte ho niekto bude vysmievať alebo podceňovať ako naši liberálni novinári, no tak to je katastrofa, že mali by sme byť hrdí na takýchto ľudí, ktorí toto robia. Aj tá pani Sonia Peková, vidíte, to je tiež pôvodom Slovenka. My Slováci sme asi takí väčší bojovníci ako hocto druhý a ja som na takýchto ľudí hrdá. Ja napríklad, keď som bola pred 3-4 rokmi na onkologickej kontrole, tak tiež sa ma pani doktorka opýtala, že dúfam, že sa dáte zaočkovať proti covidu. A ja vravím, ja nie, pani doktorka. No ale viete, koľko ľudia by zomreli, keby sa nedali očkovať? No ale to není môj problém, to je ich problém. Ja sa vakcinovať nedám. A tým to proste skončilo. Takže ja sa čudujem tým ľuďom, lebo viete, ináč by sa to riešilo. A ešte jednu vec vám poviem, jeden politik z dneskajšej vlády, nebudem ho menovať, nechcem nikomu ubližovať, sa vyjadril na margo pána Kotlára, keď prvýkrát vystúpil, že čo vlastne všetko zistil a on na to povedal, že no, ak bude mať pán Kotlár pravdu, ja som tiež doktor, tak vrátim potom diplom. No, som zvedavá, že či to urobí, alebo či si to prizná vôbec, že to povedal. Takže mali by si dávať na jazyk pozor ľudia, ktorí sa tomu nevenujú a mali by podporovať takého človeka, ktorý sa na to podujal. A ja mu držím palce a želám mu, aby to dotiahol do úplného konca, aby tí ľudia pochopili, že na čo si v budúcnosti majú dávať pozor. No a ďakujem vám za vašu reláciu. Ďakujeme pani poslucháčke. Ja ešte na pani Redovú mám otázku. Vy ste zdravotná sestra a prichádzate do kontaktu s tými ľuďmi, ktorými sa poskytujú tie krvné konzervy. Vy robíte to, vôbec máte nejakú ako možnosť odsledovať, kto je pôvodca tej krvnej konzervy, či bol očkovaný, či nie, respektíve ak to viete, tak to nejako distribuujete podľa toho, že či ten pacient, ktorý to potrebuje, bol očkovaný alebo nie, alebo je to vôbec nedohľadateľné a neriešite to? Bohužel je to nedohledatelné, když vlastně tady ta celá akce začala, tak já jsem obvolávala transfuzní stanice v Česku i v Británii a tady v Česku vlastně jediná, která mi zareagovala zpětně e-mailem, byla vlastně Bohunická tady z Brna, kde mi teda řekli, že se neptají lidí na to, zda jsou či nejsou očkovaní, akorát vím, že potom změnili ten termín odběru, že napřed původně to nevadilo a pak to stejně posunuli asi až, já nevím, 2-3 týdny po očkování, že mohli chodit, ale nikdo to neřeší a pán říkal, že nejsou na to ani data, nejsou na to výzkumy a když mu pošlu nějaký odkazy výzkumu, že se na to rád podívá. Bohužel v té době žádný výzkumy nebyly. A v Londýně tam se to taky neřeší. Tam dokonce, když jsem se ptala v laboratořích, tak řekli, že to je vlastně proti těm předpisům. Paradoxně Anglie už není součástí Evropské unie, ale dodržuje ty pravidla Evropské unie. Takže u nás se to taky nějak neřešilo a člověk by to mohl jenom předvídat, protože úplně ze začátku, když my ty transfuze dáváme docela často, tak se objevilo to, že lidé reagovali extrémně. Málo kdy se nám stane, že má pacient horečku, tachykardii nebo že má příznaky sepse a je pravda, že v tom jednom období to bylo velmi časté, ale zase to už jsou spekulace, protože my nejsme schopni dokázat, že ta krev, kterou on dostával, byla od vlastně očkovaného člověka. Jo? Mohla to být náhoda, nemusela. Ale pravda je ta, že jednou v tom dobu to bylo vidět, že reagovali všichni jako podobným způsobem. Ale nikdo se tomu nevěnuje, nikdo tuhle studii nedělá, bohužel.
Lebo teda, ak funguje to, že transfúziou je táto látka vpravená do človeka, ktorý nebol očkovaný, tak to je v podstate ako po právnej stránke alebo po zdravotníckej stránke skôr, ako keby to očkovanie ďalej pokračovalo a tí ľudia neočkovaní boli zaočkovaní, aj keď teda krvou iného človeka. To znamená, že to je asi vážna otázka. Tak určitě samozřejmě ono, když jde o život a máte dostat nějakých 200-300 ml krve, tak tam není o čem se bavit, jo? Život na prvním místě, ale ano, pokud dáváte neočkovanému očkovanou krev, tak ho logicky infikujete. A já jsem se ptala kdysi asistentky pana doktora Melona, jestli teda třeba ten spike protein nevyvěrá, zatímco je v té lednici a čeká. A tehdy mě bylo odepsáno, že vlastně ne, že to tam je. Jo, že dokonce se prokázal spike protein po nějakých 770 dnech přítomnosti toho člověka, ale zase nikdo se tím nezabýval. Já vím, my jsme tady zkoušeli doporučovat lidem, pokud mají na operaci, ať si nechají udělat vlastně svoji autotransfuzi, nechají si vzít vlastní krev, ale bohužel jsme naráželi, většina ta zpětná vazba od těch lidí byla, že jim to transfuze nechtějí udělat. Takže přiznám se, že nevím, jaký je teď postup v Česku, jestli je to stále možný, není to stále možný. Jo, přiznám se, že jsem se tím teď nějak nezabývala, ale možná je to zase téma, které by se mělo otevřít a možná by se tam zase mělo zavolat a zjistit. No, máme tu otázku od poslucháča. Myslíte, že niekdy budú potrestáni zodpovední napríklad výrobci nebo představitele EU? Pokud áno, jaké tresty by měly padnout? Finanční nebo fyzické vězení? Od poslucháča Zbínka je táto otázka. No, k tomu se těžko vyjádřit. To je otázka spíš pro věštce, protože já samozřejmě nemůžu vědět a nikdo z nás, jestli někdo za něco bude potrestán. V historii proběhla řada obrovských zločinů, za které nikdo potrestán nebyl, takže já nevím, zda se to stane. Samozřejmě správně bychom měli usilovat o to, aby ti, kteří to spustili a vědomě spustili, aby následky nesli. Pochybení samozřejmě je dvojí. Měli bychom rozlišovat kategorii lidí, kteří to spustili vědomě, s tím, že věděli, že páchají zlo. No a potom kategorii lidí, kteří se k tomu přidali, protože zanedbali některé své povinnosti a ostražitost, kterou jim jaksi ukládají povinnosti, které vyplývají z jejich povolání. To jsou dvě kategorie lidí. Samozřejmě narážíme potom na problém, co s kolektivní vinou. Já jsem se setkával mockrát s tím, že v té době roku 2020 a zejména 2021 mě po rameni poplácávali moji kolegové, že jako jo, taky si myslíme, že je to špatný, jo, dobře jsi to řekl a tak dál, ale sami na veřejnosti mlčeli a dělali to, co se jim přikázalo. A teď je otázka, co s tím, když vlastně tady máme tisíce a tisíce lidí, kteří si byli vědomi toho, že je to špatně, ale ze svého osobního strachu mlčeli. Jo, čili je velice těžké říct, kdo a jaké následky by měl nést. Jo, to je jako kdybyste řekli, jestli mají nést následky všichni, kteří podporovali nacismus. No to by znamenalo, že musíte hodit vodíkovou bombu na Německo. Jo, vyvraždit vlastně veškeré obyvatelstvo, protože tam podporovalo nacismus, nevím, teď střelím od pasu třeba 80-90% lidí. A s tím covidem je to podobné. Čili je velmi těžké říct, jaké vyvodit právní důsledky. Určitě je to jednoznačné u těch špiček, u těch, kteří věděli, co dělají a spustili to. Druhá věc je, co u těch, kteří věděli, ale konali pod vlivem strachu. Jo, to už potom je hodně k diskuzi. Takže nevím, jo, sám se obávám odpovědět na tohle, je to hodně na velkou diskuzi. Jo, samozřejmě svůj podíl má každý na tom, jo, možná skoro se bojím i navodit třeba tu otázku toho odškodňování za následky očkování, protože je mi jasné, že se z toho velké firmy vyvlečou a že odškodňovat se to bude zase ze státního rozpočtu, čili ve výsledku neočkovaní zaplatí očkovaným za to, že se nechali očkovat,
což vyvolá jenom další vlnu nenávisti v populaci. Takže ta problematika je strašně složitá a na některé otázky se skoro bojím odpovídat, abych sám nevyvolal nějakou vlnu nenávisti. Myslím si, že je to opravdu na diskuzi, na nějaké setkání těch odborníků, jak tady už bylo nadhozeno, a tam diskutovat právě i ty etické otázky kolem řešení vůbec těch následků, protože my taky právními úpravami můžeme spustit ještě větší katastrofu, než co bylo doposud napácháno. Áno. Viem, že teda okrem lekárov a zdravotníkov sa teda touto problematikou aj v Českej republike, aj na Slovensku zaoberá veľa odborníkov na právo. Takže možno, že by takáto medzinárodná, alebo teda takáto väčšia diskusia bola veľmi zaujímavá aj s takýmito ľuďmi, ktorí sa tomuto... Že v podstate tu pri tomto probléme potrestania zodpovedných sú podľa mňa ako keby dve línie. Jednak je to potrestanie ako keby tých výrobcov týchto mRNA vakcín, ktorí si zanedbali množstvo svojich povinností, ktoré pri výrobe oni majú v rámci tej kontroly. To odhalila vlastne teraz vlastne náš splnomocnenec Kotlár a s doktorkou Pekovou, keď teda preukázali to obrovské množstvo nedeklarovaných súčastí výrobcom v tých vakcínach. To znamená, že to je vlastne aj tá cesta, ako zastaviť tú schizofréniu, že my vieme, že nám to škodí, ale my to máme kupovať ešte za 150 miliónov eur ďalej. Hej? No tak pozrite sa, vy nám predávate niečo, kde ste nedeklarovali, čo to vlastne obsahuje, hej? A tak my to neodoberieme a jednoducho 150 miliónov máme k dobru. Čiže aj toto je taký určitý, by som povedal, postup, že ako sa dostať aspoň z toho, aby nám to škodilo ďalej. A samozrejme, že to potrestanie tých zodpovedných, čiže tam ide jednak o tých výrobcov, ktorí si nesplnili povinnosť, ale potom v Európskej únii a v jednotlivých štátoch ide samozrejme podľa môjho názoru o potrestanie tých zodpovedných, hej? Tých najviac zodpovedných politických lídrov. A tu by som na prvom mieste pomenoval predsedničku Európskej komisie pani Leyenovú, ktorá teda skutočne je, hádam, najskorumpovanejšia osoba za veľmi dlhé historické obdobie, kde ona čachrovala, machrovala tam s tými vakcínami a s miliardami našich finančných prostriedkov a jednoducho jednoznačne sa to dá preukázať, že akým obrovským spôsobom pochybila. Veď si len predstavte, keby ona nenakúpila takýmto pochybným spôsobom tie vakcíny a nevnúcovala by ich jednotlivým štátom Európskej únii, no tak by ani k žiadnemu očkovaniu mRNA vakcínami nedošlo. Čiže ona je ten primárne najväčší vinník, ktorý by mal byť potrestaný možno na úrovni Fauciho. A v USA, kde majú trest smrti, sa napríklad veľa hovorí o tom, že ako by mal skončiť Fauci. Čiže hovorí sa o tom, že by, keďže to bol medzinárodný zločin, že bude musieť byť naozaj nejaký medzinárodný tribunál, ktorý stanoví spravodlivo zodpovednosť tých vinníkov, proste pomeria tie milióny obetí, ktoré títo ľudia spôsobili a jednoducho tie tresty budú spravodlivé. Tak, ako to bolo v rámci Norimberského procesu. Takže my v Európskej únii, na Slovensku sa veľa diskutuje o tom, že či zostať v Európskej únii alebo s nej odísť. Môj osobný názor je, že Európska únia je prospešný projekt, ale nie s týmto kriminálnym vedením.
Čiže toto kriminálne vedenie, ktoré jednoznačne vidíme a dá sa to preukázať, ako vlastne poškodili európsku populáciu, ako poškodili životy a zdravie ľudí, ktorí tu žijú a obrovského množstva ľudí. Čiže toto kriminálne vedenie by nemalo určite byť v čele Európskej únie a potom je ten projekt výborný. Pokiaľ bude to o spolupráci, o vzájomnej pomoci, tak prečo, veď to je vlastne základom toho, aby sme sa mali všetci lepšie, práve tá spolupráca medzinárodná, však aj my chceme sa dostať ďalej v rámci toho odhaľovania pravdy o covide, tak sa dostaneme tak, že sa budeme spájať s kolegami z ďalších štátov Európskej únie a spoločne môžeme dosiahnuť naše ciele. No, ono bude asi trošičku složitější žalovat třeba ty společnosti Pfizer, Moderna nebo AstraZeneca z jednoho prostého důvodu, že ty jejich smlouvy, které vlastně byly tak nějak zatajené a naštěstí se dostali potom ven, tak oni se tam vlastně zbavují kompletní zodpovědnosti. Oni tu zodpovědnost přehodili na ty jednotlivé státy. A tam by se asi muselo postupovat formou arbitráže, ale tam by člověk asi nic nevyhrál. Takže já bych spíš se ptala, který právník to schválil, který právník to podepsal, kdo zatím stál. A já vím, že u nás teda bohužel nefunguje, nebo není u nás politická zodpovědnost, ale to je zase věc do budoucna, která by se u nás asi zavést měla, protože pak by se neděly tady ty věci. Ale ten, kdo to podepsal, ten, kdo zatím stál, ten, kdo to nařídil, by měl být souzen, co se týká tady toho v naší zemi. A samozřejmě von der Leyenová, to je normální... Ježiš, jak to říct slušně, to je normální gestapo. Ta ženská, to prostě, to si zaslouží mezinárodní tribunál a bručit do konce života někde. Ja som práve tu naznačil tú cestu, že nakoľko tie vakcíny obsahovali akože nedeklarované súčasti, to RNA, to znamená, že tým pádom by tie zmluvy z hľadiska práva mali padnúť, lebo oni vlastne sami porušili tie svoje zmluvy tým, že nám predávali niečo iné, než ako deklarovali v tých svojich zmluvách, že nám predávajú. Neviem, či som sa tak vyjadril. Čiže keď by to zobrali do ruky nejakí šikovní právnici, možno tie arbitráže a tak ďalej, no tak keďže nám predali niečo iné, než čo sme si kúpili, no tak je to jednoducho podvod a mala by sa nájsť cesta aj proti tým firmám, ktoré sa tohto dopustili. No, dáma a páni, ale ja vám poviem veľmi dôležitý európsky a to je svetový precedens, ktorý sa použil v Norimbergu a v podstate volá sa to Radbruchová formula a on zneplatnil vtedajšie zákony nemecké, podľa ktorých sa fašisti a aj verejnosť a nacisti správali a išiel dokonca retroaktívne. Takže ak tento precedens existuje, a ten existuje, na základe neho bol Norimberský súd, tak potom aj to, čo spomenula pani Redová, by sa dalo na základe tohto precedencu riešiť súdnou cestou. No to si vyžaduje mať, aby bola tá politická vôľa, čiže ako sa tí hlavní svetoví lídri nejakým spôsobom, aké oni k tomu zaujmú stanovisko, tak zrejme tak sa to nakoniec bude riešiť, takže nemáme sa prekvapiť. Z veľmi kvalitných právnikov, pán doktor Weiss a ďalší, ktorí toto tiež riešia veľmi aktívne po právnej stránke a v Čechách viem, že tiež ďalší. S tou Európskou úniou je to otázne, pretože tam sa otvárajú potom ešte ďalšie kapitoly Green Dealu, zabíjajú nás energeticky, teraz chcú riešiť, ako pomaly vyprovokovať tretiu svetovú vojnu kvôli Ukrajine, sanovať rolu NATO a tak ďalej, takže tam potom nie je len otázka covidu tej Európskej únii, že či istou cestou, alebo nie. Avšak vy ste mi teraz nahrali na otázku, ktorú ja som, keďže si sledujem často komentáre aj na sociálnych sieťach, tak začína na Slovensku, špeciálne na Slovensku, padať veľmi často a ako povedal Ctirad na začiatku, tak ten systém
ktorý len COVID doplnil, začal oveľa skôr. A je na vás otázka, keďže ste ľudia zo zdravotníctva. Je súčasná situácia na Slovensku a v Maďarsku spojená s epidémiou slintačky a krývačky naozaj len nástroj, akým neposlušné krajiny Európskej únie potrestať? Alebo je to niečo objektívne, respektíve otázka, jak sa to dokáže preniesť na ľudí a ako to ľuďom dokáže ubližiť. Nie je to len nejaká nová metóda na covidizáciu spoločnosti? Pán doktor Lipták. Tak ja môžem len to k tomu povedať, že táto choroba by sa na ľudí nemala prenášať. Čiže tam ide skôr o to, že pokiaľ to zasiahne chovy našich zvierat, tak to môže ohroziť potravinovú bezpečnosť s tým, že teda nebude mäso, nebudú výrobky mäsové, nebudú zabíjačky, potom sa môže niečo objaviť, že to zasiahne aj vtáctvo, nebudú ani vajíčka. Čiže jednoducho je to ohrozenie akože obyvateľstva Slovenska iným spôsobom, jednoducho hladom. To znamená, že je veľmi dôležité, aby to naša vláda nejakým spôsobom zvládla, hej, a že do akej miery by to mal byť trest, tak je to veľmi zvláštne, že sa táto epidémia vyskytla na Slovensku a v Maďarsku práve v tejto dobe. Čiže je to veľmi zvláštne, keď si zoberieme do úvahy aj to, že naozaj na tej Ukrajine tých 40 rôznych tých laboratórií biologických fungovalo a v iných štátoch tiež fungujú tieto laboratória. Už len tá myšlienka, že niekto prevádzkuje laboratória, kde vyrába baktérie a vírusy, ktoré majú akože škodiť zvieratám, zabíjať zvieratá, škodiť ľuďom, zabíjať ľudí, že koho to môže napadnúť. Hej? Že už to sú zločinci, ktorí sú za takýmito nezmyselnými výskumami, v úvodzovkách dokonca, že medicínskymi výskumami. Však to je niečo absolútne nehorázne. Takže tu by som chcel práve povedať, že aj celý COVID ukázal, lebo začali sme vlastne tým, že prečo to tak rýchlo odoznelo. No, lebo ja si myslím, že v nejakom laboratóriu to skombinovali, aby ten vírus mal tú schopnosť šíriť sa medzi ľuďmi a aby mal schopnosť ľudí aj zabíjať alebo spôsobovať im ťažké ochorenie. Lenže vírusy, pokiaľ sú v prírode, majú prirodzenú vlastnosť, že mutujú a mutujú takým spôsobom, že sa stávajú virulentnejšie, to znamená, že sa dokážu šíriť možno lepšie na všetkých ľudí, možno zasiahnuť plošne celú populáciu, ale veľmi rýchlo im klesá tá schopnosť spôsobovať závažné ochorenie, prípadne zabíjať. Čiže to sme videli, že každá ďalšia mutácia bola akože oveľa slabšia. Hej, že delta varianta to už bola len nádcha. Hej, takže vlastne to je prirodzená schopnosť tých vírusov, pokiaľ sú v prírode, a iba v tých laboratóriách je možné vyšpičkovať taký smrteľný vírus. Hej, to není normálne, možné v žiadnej prírode takéto niečo dosiahnuť, lebo ten vírus ako keby rozmýšľal, on chce žiť, keď si zabije svojho vlastného hostiteľa, tak zabije aj sám seba. Takže pravdepodobne ten COVID odoznel aj preto, lebo jednoducho prirodzene, pokiaľ bol vypustený do sveta akýkoľvek letálny vírus, tak veľmi rýchlo zdegraduje a oslabí sa jeho smrteľnosť a jeho schopnosť vyvolávať závažné ochorenie. Áno. Ctirad, Morava je blízko Slovenska a ty si lekár. Vyberá si slintačka, krievačka
infekčnosť prostredia na základe politických názorov, alebo sa máte aj v Čechách čoho báť? A v Čechách a na Morave? No tak... Samozřejmě jsou tady ve hře dvě věci. Jedna je ta biologická, čili jak se ta choroba šíří, což samozřejmě tyto onemocnění jsou schopny se šířit i vzduchem. Druhá věc je, zda tomu někdo záměrně nepomohl. Slintavka a kulhavka jsou onemocnění, které jsou schopny opravdu zasáhnout silně do ekonomiky. A v podstatě já nevím, co dodat k tomu, co už řekl můj předřečník, protože je otázkou, zda je náhoda, že se ta slintavka a kulhavka objevily právě na Slovensku a v Maďarsku, které v současné době stojí v opozici proti zbytku Evropské unie v řadě názorů. Není to jenom válka na Ukrajině. Česká republika patří naopak k velmi servilním státům, které odkývou úplně všechno, co se zrodí v hlavách takových lidí, jako je paní von Leyenová. Takže u nás ten útok asi tak pravděpodobný není, ale samozřejmě to přirozené šíření by se mohlo stát. Já jsem nezaznamenal zatím, že by u nás se kulhavka nebo slintavka šířily, ale myslím si, že pokud by u nás někdo politicky zazlobil, tak je možné, že by se tomu pomohlo. Jako dá se to očekávat. Ja sa s vami pomaly rozlúčim. Ešte má posledné slovo pani Redová, ktorá je na rade. Takže slovo by mala ona. No já jediný, koho tady vidím kulhat a slintat, jsou naši politikové, takže myslím, že je na čase je poslat někam do izolace. Dobre, takže ja sa pre túto reláciu s vami lúčim, pozdravujem vás a snáď bude nejakým stimulom na nejakú užšiu československú diskusiu, možno nejaké stretnutie odborníkov. Lúčim sa s doktorom Ctiradom Musilom. Ahoj, Ctirad, pozdravujem ťa. Amora. Tak přeju pěkný zbytek večera a děkuju za pozvání. Lúčim sa s pani Petrou Retovou a pozdravujem tiež do Čech. Já moc děkuji, loučím se s vámi, s posluchači i s kolegy a bylo mi ctí se s nimi dneska potkat, i když jenom takhle virtuálně na dálku. Pán doktor Lipta, my sa vydávame. Ja som v Bratislave, vy ste v Bratislave, ale aj takto sa s vami lúčim cez ETR, Slobodného vysielača. Do počutia. No, ďakujem za pozvanie a ako tiež som veľmi rád, že sme mohli takto v rámci toho Česko, Moravsko, Slovenska nejakým spôsobom diskutovať a usilovať sa vniesť trošku svetla a pravdy do toho problému, ktorý stojí pred nami a my ho naozaj sme na ceste a musíme ten problém nejakým spôsobom riešiť. Áno, a Slobodný vysielač bude vždy odvážne pritom. A na teraz vás zdravím a teším sa s vami opäť pri zaujímavých hostiach a témach o 2 týždne. Do počutia.